Ahojte, vítajte v dielni Kutela a ide meniť termostat na Fiate Panda. Ak vás to zaujíma, tak pozerajte ďalej a uvidíte, ako to budem robiť. Na začiatok som sa rozhodol, že chladiacu kvapalinu z auta nebudem vypúšťať, ale ju skúsim vytiahnuť, aby som nemusel vlastne otvárať vypúšťaciu skrutku a aby som nemal zároveň celý parking od chladiacej kvapaliny, lebo ono to vždy strieka kade tade. Mám tu na to takýto balónik. Samotný termostát, základné náradie, mačku, nejaké ochranné prostriedky, handru a na utesnenie termostatu použijem tento prostriedok. Už som ho raz použil. Dobre, no poďme na to. Termostat sa nachádza tam dole, niekde pod týmito cievkami. Keďže sú to spojené nádoby, tak chladiaca kvapalina zatiaľ vyteče a idem to odstrojiť. A tu vidíme termostat, ktorý som už tento rok raz menil. Akurát otvára príliš skoro a podchladzuje motor. Takže ideme vybrať. Vyzerá to asi takto. A na kontaktné plochy, podtesnenie a aj natesnenie použijem toto.
termostat je vymenený, systém je naplnený vodou, odzdušnený a drží stabilnú teplotu 82 stupňov, takže vyzerá to super. Idem sa na tom previesť a dám info, ako to dopadlo. Tak som po jazde, je to perfektné, drží stabilnú teplotu, v meste 84 stupňov, na diaľnici 85, takže paráda. Ak chcete vidieť viacej, sledujte aj ďalšie videá. Ďakujem, že ma sledujete. Čaute.